Cukor, tuk a sol sú najnebezpečnejšia kombinácia. A tu je dôvod. Práve táto kombinácia zaťažuje celý tráviaci trakt, narúša kontrolu nad apetítom a nastavuje mozog na neustále chcem ešte. Hladina cukru v krvi stúpa, kardiovaskulárny systém je preťažený, trpia cievy aj trávenie. Tu sú hlavné pasce. Sladké raňajky, jogurty s prísadami, tvarohové dezerty, kaše pripravené za 3 minúty. Úžitok je minimálny, cukru a tukov je veľa, žalúdok je preťažený. Omáčky a zálievky, kečup, omáčka barbecue, omáčka teriak. Chuť sa zosilňuje cukrom, tukom a soľou, jete viac, ako vaše telo naozaj potrebuje. Hotové jedlo so sebou, pizza, rolky, šaláty s majonézou. Vo vnútri je skrytý tuk a soľ, odtiaľ prichádzajú kalórie aj závislosť. Domáca múčniková pečivo, jablkové koláče, palacinky, lievance, ten istý spúšťací koktail, ktorý zaťažuje tráviaci systém a pôsobí na cievy. Ak vás neustále ťahá na sladké, po jedle cítite ťažobu a ospalosť, trávenie je už rozladené. Chcete získať späť kontrolu a zbaviť sa tejto chuti? Napíšte do komentárov slovo črevá a ja vám pošlem podrobný plán obnovy v súkromnej správe.